Ak hľadáte dezert, s ktorým určite každého uhríte, tak je to táto Pavlova roláda. Mama mojej kamarátky pripravuje pravidelne a ja som trošku ešte zavidela, že jej mama vie takú skolu roládu robiť a som si potom vypýtala od nej recept. A to najťažšie na celom recepte v podstate nie je ani tá príprava, tá je veľmi jednoduchá, v podstate len vyšľaháte pielka do tuha s cukrom, k tomu ešte trošku octu alebo citronové šťavy, ale to pečenie samotné je už predsa trošku náročnejšie, lebo ten, ten, korpus musí byť prepečený, na druhej strane nesmie byť ani moc lámavý, pretože by ste neskôr nezatočili do tej rolády, takže to pečenie je trošku náročnejšie, ale e, s týmto postupom, čo mám je teraz ja od mojej známej, tak sa to vždy podarí. Začína sa piec pri 150 stupňoch v prvých 5 minút, v podstate predrie rúre, len aby sa trošku seklo to cesto, potom sa zníži na 100 stupňov a tak sa nechá sušiť asi hodinu potom sa v podstate nechá len krátko medzi vychladnúť, hneď sa plní, ešte to cesto by malo byť také teplejšie, malo byť úplne vychladnuté a v zápäti sa už aj cesto rovno roluje a teraz ťahuje aj z papieru na pečenie, takže ide to už potom veľmi rýchlo. Ako som spomenula, samotný počet súrovín a tak ďalej, všetko je veľmi jednoduché. Najnáročnejšie je odhadnúť ten správny čas pečenia, aby ste dokázali s tým cestom ešte dobre pracovať. Ja som zvolila ako plnku len vyšľahanú šľahačku a jahody. Ak chcete, môžete samozrejme spraviť aj mascarpone plnku, teda šľahačka s mascarpone a cukrom, alebo môžete použiť aj iný druh plnie, ktoré sa vám žiada, napríklad kakaovú alebo čokoládovú. Vyšla na šláčka, ale jednoducho hotová a splní taký sa svoj účel. Výsledok po super, práve šláčka v kombinácii s jahodami chutí naozaj výborne. Ešte jeden tip na krajine vám veľmi odporúčam používať zubkový nožik, pretože to cesto je veľmi krehučké a mohli by ste ho inak poškodiť. Ja som ešte potom na vrch cesta urobila ozdobu zo so zvyšnej šláčkovej smotany, ktoré som robila, dala do špičky cikarenskej a potom vyrobila také malé ozdobky, takisto som dozdobila ešte zvyšnými jahodami a metovými listkami, ale samozrejme, že môžete zvoliť akúkoľvek inú ozdobu. Ak hľadáte recepty na každodenné varenie pre svoju rodinu, nezabudnite nahliadno na web recepty.sk, kde sa s vami denne delím o najnovšie recepty.